No dobré, čo ideme pozrieť teda to videjko, čo chcel kúkať oni? Dart? No Tomáši, ty si chtěl jako ukázat něco u tadyho, tak prosím, nám dej kontext, co se děje. Jo, kam, viděl jsi někdy takový ty skvělý žehlící vlogy od Stáni? No. Jak tam říká, že by se nejradši rozvedla a tak? Jo, prostě těžký vztah to mám starým, takže... Ježiši! Všichni si říkají, je to real nebo prostě jenom overshareuje na internet, mají jakoby problémy. No, oni teď měli 10letý výročí, tady jakoby připravil pro Stáňu, tady s Ariankou jakoby udělali překvapení. Prostě koupil kámo strašně moc balónků a věcí. A růže koupil a tak a s Ariankou to prostě nafoukli, víš, celý to natočil. Hezký. Akože so far to je asi najviac milá vec, čo som videl Tariho kedy v živote urobiť. Nie, jasné, že oni na to nereagujú, pretože chcú robiť wholesome Chungusa zone, stará sa, ale ja neviem, jak sa toto môže do epa. Otázka chat, myslíte si, že by toto teraz spravil, keby z toho netočí video? Postel proste akoby ustal a udial tam srdíčko. A dal to stáni potom upratať všetko. Připrav se na romantiku. Já mám pocit, že Tara zažívá větší romantiku s tou kamerou, jak... No, dobré, já už moc prerušujem, že veľa prerušujem. Počkej, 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 čo, já jsem to zmeškal. Tady to začíná. Připravíš romantický zážitek v celém domě pro svou přítelkyni a její první reakce, když otevře dveře, kdo to bude uklízet. Let's go! Kámo, ja verím tomu, že väčšinu čo teraz robí po baráku a tak ďalej musí chuť a stáň a uklízet. Ale akože stále mám k tej trošku kyslosť za to parkour baby merch, ale ako chápeš. Ja som sa rozhodl, že na tohle najmu uklízečku. Fakt. Jak jej povedal? Fakt, neboj. Co tam máme? Hustý. Imagine, že toto spravíš? Vieš, celý barák proste nadizajnuješ, jak frajer a čajka. Hustý. Tu niečo bude zlé, že? Aj more, ja neviem, ty vole, je z toho celé taký divný vibe proste, vieš? Trám, že ti to trvalo až 10 let. Co? Jak škoda. Kamo, tam už bojluje v pozadí nejaká hádka, niečo, vieš? Že už to, keď ti prvé čo povie je hustý a že kto to bude uklízet a škoda, že si to urobil až po 10 rokoch, kámo, ja by som chcel behind the scenes. Veľmi by som chcel. Môžeš ísť, ja som tu tady naložil. Jo, co je? Ďakujem za prekvapko. No, to krásny, si šikovnej. Na sklep. Opam. Co si děláte srandu, lidi? No, takže háj. Prečo to vydal zas? Či zase niekde povieš, že to strihač urobil? Imagine, že si strihač Tariho a toto vidíš, kámo. Jo, ja sa tak teším, na tohle sa teším, až si dám proste loka. Tak jo, hele, lásko. Mne to je strašne blbé, lebo reálne akože nič nás do toho není, hej? Je to ich súkromie a tak ďalej, ale to verejne na internet, tak musia čakať, že ľudia budú akože kúkať ako čo tam deje. Akože sorry, ale tuto táto osoba, čo to napísala, že najlepší výročí, mala by prehodnotiť životné rozhodnutia. Toto je proste súkromie, čo nikde... Vieš, toto vieš, ak mi príde? Ja keby teraz chcel proste všetkých uistiť, že ten ich vzťah je super. Že aj ja ako milujúci priateľ a manžel a otec urobím prekvapenie pre moju najmilovanejšiu. A ona. Hezky. Škoda, že ti to trvalo 10 rokov. Chápeš? Vám, že mne nepožiadaš po ruku. Klidne bych mohol teď, ne, dobrý, to stačilo jedno. To teď som ti neřekla, áno. Toto, mne to je strašne blbe pozerať. Let na to, že sme proste nejakým stylem sa naučili trochu spolu vycházať. A ona tie žehliace videá, kde v kuse hovorí, no, mať malé decko starým, to je jak mať dve malé deti. Je to proste v mám chuť si dať vieš, že... neviem, ja z tohto chytám proste cringe, ja keď som v 2016 kúkal na tie cringe deti, čo robili, vieš, že skákali po cintoríne a tieto kokos. Úplne, ma úplne tak zviera do guličky, ty kokos, to je strašné. No veď som, teraz som rád, že som single a nemusím také veci, vieš, že? Poďne trochu, ale 10 let. Občas poslední roky som sa myslela, že sa to zabalujem a odejdu, pretože už to nedávam. A pak nám vlezla, nebo takhle, pak mi pokakala pane Arianka. Ale no tak... Emotional damage! Chápeš? A on to pošle strihačovi? Postrihaj, daj von, super video, good content, publish. Preboha, Taras. Chápeš, že toto je proste nešťastné?
Alebo to je fakt dobrá herečka, pozor, musíme akože benefit of doubt, môže byť dobrá herečka a robí z toho proste show. Pozor. Potom keď chcete vedieť, čo o tom povedali chaloši rady s Tomom, tak si choďte pozrieť toto video, čo ja tu pozerám. Ja chcem hlavne počuť, čo povedali. Ja viem, ako funguje táto sranda, hej. Táto sranda buď funguje random, hej, RNG, že proste máš na tom ruku a keď nehýbeš, tak buď ti to. Je väčšia šanca, že ťa to nekopne, keď sa nehýbeš. Ale premisa tejto srandy je tá, že ty, keď väčšinou zaklameš, tak sa začneš trošku chveť, vieš, že čaká, že čo sa stane a začne sa ti chveť ruka. A ty keď sa chveš, alebo sa ti klepe proste tá ruka, tá šanca, že ťa to kopne, je oveľa vyššia. Čiže keď sa pozrite, Tarit za... Áno, podviedol som ťa a začne mŕte triasť tou rukou. Áno. Môže to byť aj samozrejme z toho, že nechce, aby to koplo. Ale väčšinou, keď sa ti tam trase ruka, tak ťa to kopne. A čau, hen. Mám ťa rád. Ja som sa to dal, miluješ, nie? Ne. Iba moja dedukcia, nemusí to tak byť, hej, ale chápeš. Díky, Veronika. V bližší době, ano, specifikuj. Ty měsíc. Jo. Ano. Proč jsem tam tu ruku vrátil, jsem to stará. A koho považuji za nejlepšího českého youtubera? Je, tohle otázku už jsem slyšel v tvých rozhovorech. Asi mě. Tak ale ako evidentne na to, že si super youtuber Tari, tak si dosť napr***an, že... Počúvajte ma, mne je jasné, keď kúka niekto video z tohto, čo sa strihá, alebo čokoľvek. Je jasné, že ja som posledný, čo by mal niečo kecať do niekoho súkromného vzťahu, manželstva a tak ďalej. Ale je Tarasová k***a, že toto dáva verejne von a proste ľudia sa na toto budú vyjadrovať. A akože bohužiaľ, tým, že to je vonku, tak mňa to tiež zaujíma, že čo sa tam k***a deje. Obzvlášť, keď mi to tu tak ľudia proste posielajú do chatu. A čo je na tom najhoršie, že mňa toto vôbec neprekvapuje. Mňa toto absolútne neprekvapuje, čo som teraz práve videl, len mi to príde proste strašné. Je to smutné, no? Kámo, je to fakt smutné. To sa nedá smáť, že proste, aha, trapný cringe content, to je seriózne, je to smutný, kámo. To je hrozné, no. Hocikto, kto náhodou z vás, čo ste v čete také niečo zažil, ty vole, tak ako to ma fakt mrzí. Ako ja nehovorím, že proste sa nemôže stať, že keď rodičia sa rozvedú, ja som to napríklad tak mal, hej, rodičia sa rozviedli, ale proste fungovali sme ďalej, hej, že ja som proste za tatkom chodil a tak ďalej, hej, všetko. Proste niekedy tomu nepomôžeš, stanú sa proste veci, ale toto je hrozné. Ja si vôbec neviem predstaviť, že toto by som svojmu decku robil, vieš. Alebo že by som si proste išiel ja urobiť proste decko s niekým, o kom viem, že to proste takto nevidím, vieš. Neviem, ja do toho nevidím, ja iba vidím tieto vlogy, čo máme pred ksichtom, není mi to OK. Mne nejvíc príde hnusný třeba to, že si dokážu predstaviť, že to je ich dcera sa na to kúpne třeba za 10. No toto, kámo. Si predstav, že si normálne malá Arianka a vidíš toto proste, keď si v škole. Alebo niečo. Odchávala som video videla, mne to príde, ako by chcel teraz, aby ho ľudia lutovali, že on je chudáčik vo vzťahu, že sa snaží a stane ho nedocenuje, alebo čo, proste také hranie ľuďom na city. Ja by som, akože áno, môže byť, ale mne proste príde, že teraz vidí za tým všetkým iba proste, že aha, content, vieš. Akože vidím, čo chceš povedať a príde mi to aj tak, že on proste podľa mňa aj vedel, že Staňa nebude 4 krát nadšená za to, že on tam proste celý byt vieš, proste vydekoruje a tak ďalej. On podľa mňa s tým aj rátal a chcel to aj možno nakat. Ale to už sú dedukcie, vieš, to už není, že proste fakt, to je niečo, čo si proste, to je múdik, ktorý sme nasali z toho videa za to, že už vieme, ako tak... ako teraz funguje na základe rozhovorov a jeho videí z minulosti. Takéto súkromie proste to máš vyriešiť a ne z toho robiť proste obsah na YouTube za mňa. Toto by sa ja nedokázal točiť. A zase, teraz si okolo seba vytvoril strašný loophole, že on dal strašne všetkým jeho správaním a jeho odpovediami na otázky v rozhovoroch a tak ďalej. Tak chce dať strašne vyžrať, že on je najlepší YouTuber. A aby si ty bol v CZSK najviac sledovaný, musíš konstantne vydávať. Čiže on normálne natočí aj takéto niečo, čo je vyslovene smutné na pozeranie pre normálneho človeka. Ale dá to von, pretože ty musíš dať von content. Aby si rástol na YouTube, aby si mal relevanciu, aby si mal čísla, musíš non-stop vydávať. Ja už som si aj keby aj na to zvykol. Ja proste, keď mám teraz napríklad na to sťahovanie, tak vydávam málo videí, ja vydávam 2 videá týždenne, potom máme jeden podcast a tak. Obidva moje kanály idú, že... To sa ešte ani nebavíme o žltých dolároch, proste kámo, akože obidva kanály sú momentálne broken, držia to nažive iba Maťo s Romanom, reálne teraz, akože v tomto období. Ale ja už som si povedal, že ja proste nechcem cez mŕtvoly vydávať proste hocičo. Ale fakt akože, keby som sa až takto mal na to proste pozerať, ako Taras, že cez mŕtvoly tam dávam barzaký content, len aby tam bol ten content a ešte proste to hrať na diváko, že ja som ten chudačik. Tak ty vole, ja neviem. To je akože, to je za mňa hrozné. Že z akého pohľadu myslíš, že to neoplatí? Pozor, lebo reálne Tarasovi sa to oplatí z toho pohľadu, že má relevantný kanál. A evidentne
je to pre Tarasa alfa a omega. Nebolo pôvodne celé o tom, že ja nechcem ukazovať svoje diecko a tak ďalej a teraz kámo, celý jeho kanál je proste jeho dieťa. Proste malá. Je to také, že... Tak toto vyzerá, keď sa rozhodneš monetizovať celý svoj život a život svojej rodiny. No však ako je... To mi nemusíš vysvetľať, mňa proste zaráža, že Taras proste keď urobí také video, kde evidentne jeho čajka má na to nervy a proste má na neho nervy, tak to pošle strihačovi a povie, že vydaj to. To je niečo, čo ty kokos, ja by som sa zastrelil. To mi mozog nebere, že proste tam nemá tú brzdu, že kámo, že to už je hrot. Roman, keď budeš toto dávať von náhodou, tak daj, že hej, Tari, prestaň, prosím, dva. Mne to mrzí za tú Stáňu možno, alebo ani ne, že... Lebo hovorí, že to je ich 10. výročie. Čiže ona mala kopec času sa na to nejakým spôsobom, keď to sralo nejako vysrať. Tari si grindil YouTube, čiže on to ako podľa mňa ani neriešil, vieš? A potom bum, zrazu babu. Tari si iba nevedomil, že Stanka tam mala sa skutoční ľudia. Podľa mňa on je za to, že sme v simulácii, vieš? Čiže to, nič to z tohto není reala. Tak sa aj správa, podľa mňa ty kokos. Jo, tá mala je najväčšia victim toho celého je to mala, tá mala dieťa, to mala dieťa, to mala Arianka. Možno len chce pozornosť. Však áno, veď pozor, to nie je, že možno len chce pozornosť, ale teraz je alfa omega o pozornosti. Keby sa ho Lily spýtala na podcaste, že aká je pre neho definícia dobrého influencera, tak povie, že má čísla. A pritom máme tu nejak x tisíc príkladov, kedy fakt čísla neznamenajú, že si normálny content creator, vieš? Duka teraz pridal Taras video, ako mali auto nehodu, tvária sa tam všetci ako vykolajní, pochopiteľne, ale kto zoberie telefón, začne si to akože v pošoku hneď točiť, tak ako youtuber. Akože keby ja som bol po autohavárke a som dostatočne pohodený na to si to zdokumentovať, asi si to aj ja zdokumentuje. To zase ako nemôžeme mu hádzať všetko, že čo robí, je vyslovene brain dead, chápeš? Najhorší bude, až sa dostane na strední školu tá holčina a táta bude delať videá dál, tak snad nebude... No, ako na strednej už v pohode, ale základná, kámo. Na strednej sa ti stane proste veľakrát, že tam už ľudia majú proste... Ale základná bude proste pain. Hlavne druhý stupeň, vieš, už keď už pre okolo 9. ročníka, tam sú decka proste najhoršie. Najhoršie. Alebo je len Stáňa dobrá herečka. No akože ja dúfam, to by bolo najlepšie. Ak by to celé bolo hrané, tak by som si pískal. To by bolo akože dobre.